Národnostný válčik. No a už to chlapi polkrázmi aj hovoria, že aby som sem tam medzi tým mesiony prevadia noty povedal nejakú tú sprostosť. No, pravda, jeden som si tam pustil v zákulisí, aby sa mi lepšie rozmýšľalo. No, čo by som vám také povedal? Pravda, keď sa človek narodí, tak mu predpoviedajú takú budúcnosť. No a narodil sa také malé cigánča. A pravda, už tie súdičky na to tak pozerajú a už začínajú tak pestovať. A jedna hovorí, no, to bude fiškál, má krásne oči. Chytí ho druhá, pestuje, dobre kníh, ten má dole prsty. Chytí ho tá posledná tretá, pestuje, nič nehovorí. Zas pestuje a po chvíli povie, víte čo, ale on bude politik. Jak to ty môžeš dať? No ako? Do očí sa mi smeje a do rúk mi sere. No, a my budeme pokračovať polkou Kone moje brane a tu nám máme aj pár tie domáku, nech sa páči, ale pre vás, Kone moje brane, pre vás.